Wir begrüßen an diesen Sonntagmorgen v toto nedeľné ráno zdravíme všetkých bratov a sestry po celom svete pri vysielaní biblické preberanie slova s bratom Frankom. Sme Bohu vďační za túto možnosť počuť Božie zjavené slovo. Nech Pán brata Franka vedie skrze svojho ducha povedať to, čo Pán chce cirkvi povedať. Predtým, ako k nám bude hovoriť brat Frank, čítam slovo na úvod, jeden verš z listu Júdu. Prvá kapitola, verš 3. Júda, verš 3. Milovaný, snažiať sa, ako len môžem, písať vám o našom spoločnom spasení, prinútený som vám napísať a napomenúť vás, aby ste zápasili za vieru, raz tá danú svätým. Prosím pekne, brat Frank. Vďaka buď Pánu za to, že toto slovo smieme brať vážne, za tú vieru bojovať, ktorá bola raz navždy tým vykúpeným, tým omilosteným, tým, ktorí patria k cirkvi Pánovej, ktorá im bola raz prevždy daná. Jeden Pán, jedna viera, jeden krst. A my sme Pánu vďační za to, že sme boli privedení späť na začiatok. A skutočne tak môžeme veriť, tak môžeme krstiť, môžeme tak učiť, ako to na začiatku činili apoštoli v mene Pánovom. Žijeme v čase, v ktorom je skutočne všetko znovu napravované a privádzané späť do pôvodného stavu. Takže my bojujeme, zápasíme za tú vieru, ktorá bola raz prevždy daná, odovzdaná svätým. Ako to brat Branham tak zretelne vyjadril, on povedal, existuje pravá viera, existuje vytvorená alebo vyrobená viera a existuje neviera. Boh nám daruje milosť, že by sme neboli v neviere, nie v nejakej nami vytvorenej viere, ale v tej viere zotrvali, ktorá bola svätým raz prevždy daná a že by sme skutočne učili len to, učili len tak, ako učili apoštoli a proroci a ako nám to bolo zanechané v Svätom písme. Prosím pekne. Čítame z listu Kolosanom z 3. kapitoly, verš 3. Kolosanom 3, verš 3.
lebo ste zomreli a váš život je skrytý s Kristom v Bohu. Amen. Skutočne je to tak, že ku pravému obráteniu, ku pravému znovuzrodeniu skrze Božieho ducha patrí i to, že sme zomreli starému človeku a obliekli si nového človeka, aby sme mohli putovať s našim pánom v novom živote. Nech je to darované každému poslucháčovi, všetkým bratom a všetkým sestrám od Boha darované, že by mohli skutočne povedať, ja som bol s Kristom ukrižovaný, teraz už viac nežijem ja, ale Kristus žije svoj život vo mne, skrze mňa. Prosím pekne. Čítame v Kolosanom 3, verš 4. Nasledujúci verš. A keď sa zjaví Kristus, náš život, vtedy sa aj vy s ním zjavíte v sláve. Aj na to hovoríme amen. Keď je Kristus v našom živote zjavený, keď je skutočne zjavné, že sme prežili obrátenie, znovuzrodenie a obnovenie, keď Kristus môže byť v našom živote zjavený, jeho bytosť, jeho prirodzenosť, jeho slovo, jeho láska, jeho milosť, keď to, čo nám z milosti bolo skrze záchranu, skrze vykúpenie, darované, môže byť v nás zjavené, že by to bolo vidieť, že to jednoducho existuje. Chválen a veleben, buď náš Pán, že môžeme úprimne a otvorene povedať, Pán skutočne všetko nové učinil. Jemu buď česť za to na večnosť. Prosím pekne. Čítame s Kolosanom 3, verš 5. Ďalší verš. Kolosanom 3, verš 5. Teda mŕtvite svoje údy, ktoré sú na zemi, alebo ktoré sú pripútané k zemi. Smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadosť a lakomstvo, ktoré je modlárstvom. Aj toto slovo je vážne napomenutie všetkým veriacim. Mŕtvite svoje údy. My skutočne musíme v ctibázni pred Bohom svoj vlastný život položiť na oltár a povedať, Pane, buď mi milostivý, tak, aby tvoj život mohol byť skrze mňa vyžívaný, že by skutočne bolo zjavené, že sme veriaci ľudia, v ktorých zaujal príbytok Ježiš Kristus z milosti. Jemu buď česť za to. Prosím pekne. Čítame s Kolosanom 3, verše 8
až 10. Kolosanom 3, verše 8 až 10. Ale teraz zložte aj vy to všetko. Hnev, prchkosť, zlosť, rúhanie, mrzkomluvu zo svojich úst. Nelúhajte jeden druhému. Keď ste si vyzliekli starého človeka s jeho všetkými skutkami, podľa nemeckého prekladu, a obliekli nového, obnovujúceho sa cieľom pravej známosti podľa obrazu toho, ktorý ho stvoril. Amen. Aj to musí byť v našom živote realitou, že sme starého človeka so všetkým, čo k tomu patrí, vyzliekli a že sme si obliekli nového človeka, ktorý je stvorený na obraz Krista. A tak skutočne môžeme putovať v novote života s Bohom. Prosím pekne, čítame z 1. Jánovej, z 2. kapitoly, verš 17. A svet ide tá i jeho žiadosť, ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Dnes budeme skutočne všetkými týmito biblickými miestami osobne oslovení. A o to ide. Boh dnes nehovorí ku tvojmu susedovi, ku niekomu inému. Dnes Pán hovorí ku každému osobne. A my hľadíme do zrkadla slova, či všetko v našom živote je v súlade s Bohom a Božím slovom, pretože len ak na nás spočíva Božie zaľúbenie, budeme môcť mať účasť na vytrhnutí. Na Enochovi spočívalo Božie zaľúbenie a presne tak to musíme aj my vo viere prijať. O našom Pánovi a Spasiteľovi bolo predsa povedané, toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbilo. Teraz prišiel čas, v ktorom Boh chce mať zaľúbenie na všetkých svojich synoch a dcérach, tak, aby sme boli skutočne nájdení z milosti v jeho vôli, že by na nás viac nebolo nič odsudzujúceho, ale že by sme s čistým svedomím a ako stojí napísané, tí, ktorí sú čistého srdca, tí Boha uvidia. Nech to Boh učiní na všetkých svojich synoch a dcérach teraz, skutočne teraz, že by to učinil, že by sme boli čistého srdca, obmytí v krvi baránka, očistení v slove Božom, posvetení z milosti v Ježišovom svetom mene. Prosím pekne. Čítame z listu Židom, list Židom 13, verš 4.
Manželstvo nech je v úcte u všetkých a loža nepoškvrnená. A smilníkov a cudziložníkov bude súdiť Boh. I to k tomu patrí. Pán skutočne myslel na všetko a veriacim, či už mladiství, alebo deti, či už ide o manželstvo, pán skutočne mohol Pavla obzvlášť k tomu použiť, aby všetko napísal, čo muselo byť cirkvi novej zmluvy dané na cestu. A k tomu patrí taktiež manželstvo, totiž, že má byť podľa Božieho slova v úcte. Nechcem na to zachádzať bližšie. Všetci veriaci predsa vedia, čo sa v tomto čase deje, čo všetko je činené. A Pavol to tu predsa skutočne vyjadril. Prosím pekne, čítame z listu Rimanom, 1. kapitola, verš 26 a 27. Preto ich Boh vydal do hanebných náruživostí, lebo aj ich ženského pohlavia osoby premenili prirodzené používanie seba na také, ktoré je proti prírode, a podobne aj mužského pohlavia osoby opustili prirodzené používanie ženy, rozpálili sa vo svojej hriešnej žiadosti navzájom naproti sebe, mužovia s mužmi, páchajúc hanebnosť. A odplatu, aká bola treba za ich šialený blud, dostávajúc sami na sebe. Aj to k tomu patrí. My všetci vieme, čo sa stalo za čias Abraháma. To bol čas Sodomy a Gomory. Abraham žil 2000 rokov po Adamovi a celý svet sa skutočne dostal mimo rovnováhy, ako sme to práve čítali. A Boh skutočne musel skoncovať s tým i so všetkými, ktorí boli v Sodome a Gomore, pretože sa Bohu rúhali, Bohu sa posmievali a Boží poriadok šliapali nohami. Boh na to viac nemohol hľadieť a preto je veriacim adresované, že manželstvo má byť v úcte a manželská loža nepoškvrnená. Aj to musí byť veriacim zretelne povedané. Stojí to v Biblii, je to nám adresované. Prijmite to a ďakujte za to Pánu. Prosím pekne, čítame z listu Efežanom, 1. kapitola, verš 1. Pavel, apoštol Ježiša Krista, vôľou Božou, svätým, ktorí sú v Efeze, a verným v Kristu Ježišovi, toto slovo sme zvolili, aby sme zretelne povedali nasledovné.
V biblických časoch existovala skutočne v každom meste len jedna cirkev, jeden zbor. Tu adresuje Pavol svoj list cirkvi v Efeze. A kto číta v Zjavení 2 a 3, ten zistí, že sedem listov bolo poslaných siedmým rôznym zborom v siedmých rôznych mestách. Všetky mestá sú tam uvedené od Efezu až po Laodiceu. Čo jednoducho musí byť povedané, je nasledovné. Vráťme sa späť do skutkov apoštolov. V kapitole 2 je nám podaná správa o tom, že po kázaní Petra sa nechalo pokrstiť 3000 ľudí. Milosť, odpustenie, to všetko, čo im Peter kázal, to oni prijali a potom sa nechali pokrstiť. A tak bolo v prvotnej cirkvi 3000 ľudí. Keď však potom čítame v skutkoch apoštolov kapitola 4, verš 4, tak tam nachádzame, že vtedy bolo v cirkvi už 5000 ľudí. A ak to čítame správne, tak zistíme, že sa tu i tam po domoch konali biblické hodiny, ale že sa všetci schádzali v sieni Šalamúnovej, aby počuli slovo Pánovo. Takže v čase apoštolov neexistovalo ani jedno jediné mesto, v ktorom by boli 2, 3, 4 alebo dokonca až 9 rôznych zborov. A Pán vždy anielovi, zvestovateľovi, poslovi cirkvi adresoval svoje slovo a ten ho podával ďalej. Dnes sa pýtam, je to skutočne tak, raz som to už zmienil, čo mi vtedy povedal brat Perry Green, v Tucsone, v Arizone je 9 rôznych zborov uprostred zvesti. A potom sa pýtam, kto z tých 9 bratov, vedúcich bratov, má povolanie, má poslanie? Kto obdržal od Boha poverenie? Všetci činili to, čo sami chceli činiť. My sa musíme v tomto čase vrátiť späť ku Bohu, ku Jeho slovu. Ak by napríklad apoštol Pavol písal list zboru v Krefelde, komu by ho písal? V našom okolí predsa existujú 4 rôzne zbory, ktoré sa odvolávajú na brata Branhama a na zvesť konečného času. Ale ak sme úprimní, tak sa predsa musíme vrátiť späť na začiatok.
Musíme sa vrátiť späť na začiatok do skutkov apoštolských, do zboru v Efeze a vo všetkých mestách. A i teraz sa musíme vrátiť späť na začiatok. A my Bohu Pánu ďakujeme za to, že si skutočne použil brata Branhama k tomu, aby priniesol slovo hodiny, že sme boli privedení späť ku prazačiatku a skutočne sme rozpoznali, že všetko naše vlastné konanie pred Bohom neobstojí, ale že pred návratom Ježiša Krista musí byť v cirkvi neveste nájdený Boží poriadok. A my ďakujeme Pánu za to, že On sám sa o to postará. Prosím pekne. Čítame z 1. listu Korinťanom, 1. kapitola, verš 10. Ale vás napomínam, milí bratia, s odvolaním sa na meno nášho Pána Ježiša Krista, podľa nemeckého prekladu, že by ste všetci hovorili jedno a to isté, a že by nebolo medzi vami roztržiek, ale aby ste boli dokonalí v jednej a v tej istej mysli, a v jednej a v tej istej mienke. Amen. To je božská smernica. Tento verš by sme skutočne mali čítať ešte raz. V rovnakom zmýšľaní, vo všetkom presne v súlade, ani jedno jediné cudzie učenie, jedno srdce, jedna duša. Prosím, čítaj ten verš ešte raz. 1. Korinťanom, 1. kapitola, verš 10. Ale vás napomínam, napomenutie, milí bratia, s odvolaním sa na meno Pána Ježiša Krista. Pavol sa odvoláva na meno Pána Ježiša Krista. Ja sa odvolávam na meno Pána Ježiša Krista. Prosím pekne, že by ste všetci hovorili jedno a to isté a že by nebolo medzi vami roztržiek. Všetci hovorte jedno a to isté. Amen. Súhlasíte s tým? Skloníte sa pred Božím slovom? Alebo chcete ísť po svojej vlastnej ceste? Ak to mám povedať úprimne, som v najhlbšom vnútri zarmútený z dôvodu tých mnohých rôznych smerov. Je to jednoducho nepochopiteľné, čo je uprostred zvesti konečného času, alebo lepšie povedané mimo zvesti konečného času, všetko činené. Dám vám jeden príklad. V čase brata Branhama slávili večeru Pánovu so stovkami maličkých pohárikov, ako sú poháriky na likér. A teraz mi poslali krabicu, ako má byť večera Pánova slávená. A ja vám hovorím, že je to bohorúhanie. Tu, v tomto malom držiaku, je na jednej strane táto vec, ktorú má človek prijímať ako chlieb, a na druhej strane je tá šťava, ktorú má človek piť.
Tu je oplátka. Môžete to vidieť? Tá je tam hore položená, potom prikrytá a potom je to naplnené šťavou a zavreté. A tak môže ten človek, ktorý má účasť na Večeri Pánovej, vezme takú vec do ruky, odstráni viečko a vezme tú oplátku a berie ju, prijíma ju. A potom odstráni ten druhý vrchnák, vypije tú šťavu. Je vôbec možné, že uprostred zvesti môžu byť takéto zlorečené veci? Kričím ku Bohu. Nemôžem to viac vystáť, vydržať. Už od samého začiatku predsa boli všetky tie bludné učenia o siedmých hromoch, o siedmej pečati, o tom, že brat Branham sa vráti a že bude vzkriesenie a že mŕtvi 4 až 6 týždňov budú na zemi. Koľko mnoho bludných učení bolo zvestovaných s odvolaním sa na proroka, s odvolaním sa na zvesť konečného času. Je to nepochopiteľné. Ja viac nemôžem mlčať. Ja mám božské povolanie, božské poslanie, božské poverenie a s tým súvisí dokonanie cirkvi nevesty. Hovorím to len z hlbokej bolesti, že by všetci tí bratia, ktorí predávajú vlastné učenia, ktorí vybudovali vlastné skupiny, čo s tým chcete započať? Spôsobili ste len rozdelenia. A vy predsa viete, čo o tom Biblia hovorí. Čítajme ešte o niečo ďalej. Čítame z listu Júdu, verš 19. To sú tí, ktorí spôsobujú rozdelenia, telesní, ktorí nemajú Svätého Ducha, podľa nemeckého prekladu. Áno, to sú skutočne telesní ľudia, ktorí nemajú Svätého Ducha. A brat Branham to predsa tak často zdôraznil, obzvlášť v kázaniach z roku 1965 z listu Rímanom 8. kapitola, verš 11. Ak ten duch, ktorý vzkriesil Ježiša Krista z mŕtvych, prebýva vo vašich smrteľných telách, tak ich obživí. Boží duch predsa musí v nás prebývať, aby sme mohli byť Božím duchom vedení. Ako je to so všetkými tými rozdeleniami, so všetkými tými falošnými učeniami? Sú to falošní bratia. To musí byť raz zretelne povedané. Ten, kto žil v čase brata Branhama, uznal to, čo Boh vtedy konal a ďakoval za to Pánu. Kto žije teraz, musí predsa uznať to, čo Boh teraz koná. Kto to nedokáže, ten nepatrí ku cirkvi neveste. Všetci, ktorí patria ku cirkvi neveste, budú mať účasť na tom, čo Boh teraz koná. Jemu buď česť, jemu buď vďaka. Boh po službe brata Branhama pokračoval a pravá zvesť bola nesená
do celej zeme počas uplynulých 50 rokov. A všetci, ktorí sú určení k tomu, patriť ku neveste Baránka a mať účasť na vytrhnutí, sú teraz pripojení, počúvajú po celej zemi, vo všetkých svojich jazykoch, poslednú božskú zvesť, vyvolania von, oddelenia, prípravy a budú mať vo všetkých oblastiach biblickú orientáciu. Budú biblicky vyučovaní a zaradia sa do slova a do Božieho plánu. Sme Pánu veľmi vďační za to, že teraz trikrát do týždňa môžu všetci všade počúvať spolu s nami, či už to, čo v 60. rokoch kázal brat Branham, alebo neskôr to, čo bolo kázané v 80. rokoch, teraz môžu všetci po celom svete, aj tí, ktorí vtedy ešte nežili, teraz môžu všetci slovo počuť a môžu sa skloniť pod pramocnú ruku Božiu. Prikazujem všetkým bratom a sestrám, ktorí boli uvedení do bludu, vráťte sa späť, rešpektujte božské povolanie, rešpektujte božské poverenie. Majte účasť na tom, čo Boh práve teraz koná. Prosím pekne. Čítame zo skutkov apoštolov, 4. kapitola, verš 4. Ale mnohí z tých, ktorí počuli slovo, uverili a narástol počet mužov tak asi na 5000. Vďaka buď Pánu, nie len vtedy, i v našom čase máme zbory z 2000, 3000, 4000, 5000 bratov a sestier. Aj v našom čase a obzvlášť v afrických krajinách až po tie najvzdialenejšie časti, až po pobrežie Slonoviny, áno, až po západnú Afriku, v Srednej Afrike, v Južnej Afrike, všade, ale aj v Ázii a v iných krajinách, Boh vyvolal von tisíce a budú to milióny, ktorí budú mať účasť na cirkvi neveste. Abraham mal spočítať hviezdy a tak, ako nie je možné spočítať hviezdy na oblohe, tak nie je možné spočítať množstvo tých, ktorí budú pripravení s Pánom sa stretnúť. A ja to hovorím pred tvárou Božou. Ja som bol poverený tým, a to počuteľným, prikazujúcim hlasom Pána 19. septembra 1976 zvestovať slovo, rozdávať duchovný pokrm. Mohol by som poukázať na niekoľko nadprirodzených prežití, obzvlášť i na to, ako mi Pán prikázal už skoro ráno čítať 2. list Timoteovi, kapitola 4,
Podľa nemeckého prekladu, zaprisahávam ťa pred Bohom Pánom, ktorý bude súdiť živých i mŕtvych pri svojom návrate a pri svojom kráľovaní. Ja stojím pod Božím príkazom zvestovať len slovo a nič k nemu nepridávať ani nič z neho neodnímať. Pre mňa zostáva naveky platným to, čo stojí napísané v Zjavení 1, verš 1 až 3, totiž zachovávať len to, čo stojí napísané v tejto knihe. A v Zjavení 22, k tomu napísanému nič nepridávať a nič z toho neodnímať. To je poverenie, ktoré mi Pán dal. A až do dnešného dňa som v tých tisíckach kázaní ani raz nepovedal niečo, čo by nestálo napísané v slove. Zvestoval som len slovo samotné a všetko, čo Boh bratovi Branhamovi zo slova ukázal, všetko, čo bolo skryté, počnúc pádom do hriechu, až po všetky tajomstvá, ale vždy nájdené v slove. A preto som Pánu zo srdca vďačný. Ženích bol slovom, ktoré sa zjavilo v tele, a nevesta je slovo zjavené v tele. Žiadny výklad, nič k tomu nepridané, čistá a svätá, tak ako bola Adamova nevesta z Adama vzatá a bola k nemu privedená, tak je nevesta vzatá z Krista a bude privedená späť ku nemu. Telo z jeho tela, kosť z jeho kostí. Žiadne zmiešanie, ale čistá, svätá, tak ako ženích, tak aj nevesta. Chválené buď meno Pánovo za drahú a svätú krv, za drahé a sväté slovo, za drahého svätého ducha, ktorý nás vedie do každej pravdy. Ako písal Pavol, že by sme boli neobžalovateľní, bezúhonní, postavení pred Božiu tvár. Jemu buď za to česť. Prosím pekne. Ako posledné biblické miesto čítame s Filipenom 1. kapitoly, verš 6. Filipenom 1, verš 6. A práve preto som pevného presvedčenia, že ten, ktorý vo vás začal dobré dielo, ho aj dokoná ku dňu Ježiša Krista. Amen. To je taktiež moje, takmer by som povedal, sväté presvedčenie, že verný Pán teraz pripravuje dokonanie a že mocné pôsobenie ducha zostúpi len na tých, ktorí prijali božské semeno slova do čistého srdca, aby Boh mohol všetko naplniť. Každé zasľúbenie je áno a amen. A každé zasľúbenie sa naplní až
po návrat Ježiša Krista, nášho Pána. Zhrňme, čo dnes muselo byť povedané. Že všetky pravé Božie deti sa vracajú späť ku pravému slovu, opustia všetky falošné učenia a že na každom mieste existuje len jeden biblický zbor a že tak Pán svoje dielo môže doviesť ku záveru a že ho dokoná, že by všetci počuli, čo Duch chce povedať zborom. Ďakujme nášmu Bohu za to, že poslal brata Branhama a kto to sledoval od začiatku, ako ho Pán povolal, aké nadprirodzené prežitia brat Branham mal a aké poverenie obdržal, totiž priniesť zvesť pred druhým príchodom Pána. Zvesť, ktorá potom mala byť nesená do celého sveta. To sa z milosti stalo. Vyvolanie von, oddelenie sa stalo. Vy, môj ľud, vyjdite von, oddelte sa, nedotýkajte sa ničoho nečistého. Skúšajte všetko Božím slovom a vráťte sa späť ku Pánovi, aby On s nami všetkými mohol učiniť dokonanie. Veríme tomu, čo stojí napísané, že tých, ktorých predzvedel, tých i povolal. A tých, ktorých povolal, tých i ospravedlnil. A tých, ktorých ospravedlnil, tým dal nebeskú slávu. Je to dokonalé vykúpenie a Pán svoje dokonalé dielo vykúpenia so svojou cirkvou, nevestou, teraz privádza ku záveru. A teraz, ako posledné, predsa ešte napomenutie všetkým bratom na všetkých miestach, aby prosili jeden druhého o odpustenie, o ospravedlnenie za to, že prednášali falošné učenia, že ľud viedli do bludu. Zhromaždite sa všetci dohromady. Proste jeden druhého o odpustenie a Pán daruje milosť. My skutočne žijeme priamo pred návratom Ježiša Krista. Ja neviem o ničom ďalšom, čo by sa ešte malo stať. Kto mi to môže povedať? Nestalo sa už všetko, čo sa malo stať pred návratom Ježiša Krista? Nenaplnilo sa všetko, čo náš Pán určil pre konečný čas? Čo ešte je, čo by sa ešte malo stať? Povedzte mi to. Izrael je v domovskej vlasti. Všetko sa stalo tak, ako to Boh povedal. A preto musím so svetou vážnosťou dôrazne povedať, prosím, vráťte sa k Pánu, ku Jeho slovu. A nech láska Božia naplní naše srdcia tak, aby sme boli v láske spojení s Bohom a verili každému slovu zo srdca,
každé zasľúbenie prijímali pre seba osobne. Každé zasľúbenie, ktoré bolo cirkvi a neveste dané, a prežili jeho naplnenie, tak ako to Pavol napísal Korinťanom v 2. Korinťanom 1.19 až 22, že Božie zasľúbenia sú naplnené skrze nás. Nech ako prvé vyžívame každé Božie slovo, všetci mladiství, všetci zosobášení, všetci starí, slabí, úplne jedno, kto môžeme byť. Boh nech to daruje, že by sme všetci v tom stave, v ktorom sa nachádzame, v ctibázni vyžívali Božie slovo, že by sme boli neobžalovateľní, bezúhodní, zachovaní a tak mohli obstáť pred Pánom. Zostáva nám už len jedno. Pánu ďakovať, pretože to, čo sa teraz deje, je to úplne posledné pôsobenie na zemi v cirkvi živého Boha. A všetci, ktorí patria k cirkvi neveste, budú počúvať na to, čo duch zborom hovorí. Požehnanie všemohúceho Boha nech spočinie na vás všetkých. Pán, nech nám daruje veriace, poslušné srdce v mene Ježiša Krista, nášho Pána. Amen. Povstaňme ešte a brat Borg sa bude s nami modliť. Nebeský Otče, ďakujeme Ti za Tvoje drahé slovo. Ty si jasne a zretelne skrze svoje slovo dnes ráno ku nám, ku Tvojmu ľudu hovoril. Ďakujeme Ti za Tvoje živé slovo. Tvoje slovo je duch a je život. Ono je pôsobiace, je účinné. Ono vykoná to, ku čomu si ho Ty poslal. Ďakujeme Ti i za napomenutie bojovať za tú vieru, ktorá bola raz prevždy daná svätým. Pomôž nám a buď nám milostivý. Požehnaj všetok svoj ľud, požehnaj všetkých bratov a sestry. Pane, ďakujeme Ti za poslednú zvesť, za poslanie Tvojho proroka. A my veríme a dôverujeme, že Ty prídeš ku svojmu právu so všetkým svojim ľudom. Požehnaj a buď nám všetky milostiví v Ježišovom mene. Amen. Amen. Amen.